O našu poslednú medailu na olympijských hrách v Tokiu sa postaral štvorkajak v zložení Samuel Baláš, Denis Mišák, Erik Vlček a Adam Botek. Posádka vpalila do cieľa na treťom mieste. Ja sa začal hneď tešiť cieľy, lebo som to tak nejak cítil. Potom nás trošku Erik ma trošku ukludnil, tak musel som na chvíľku prestať. A potom, keď som to videl na tabuli, že svietime ako tretí, tak to bolo super pocit. Slovenský rekordér Erik Vlček má za sebou už 6. olympiádu. V čom bola pre neho táto iná? Už len tie samotné obmedzenia, prázdne tribúny, rôzne karantény, ktoré sme museli absolvovať a kopec testovaní. Už len to spravilo z tej olympiády úplne iný zážitok, jak som mal na tých predložších 5 olympiád. Ale zase vedeli sme, že do čoho ideme, vedeli sme, že to nebude jednoduché. Takže boli sme na to pripravení a chvála Bohu sme to všetko zvládli. Už v septembri ich čakajú majstrovstvá sveta v Kodani. Uvidíme, že ešte čo ako tam pôjdeme, že sa dohodneme s trénermi, ale zatiaľ máme voľno a potom začneme rozmýšľať, že majstrovstvá sveta.